Ahojte, dnes tu mám trochu špecialitu, netradičná vec. Dneska sa budeme baviť o cykloveži. O čo sa jedná? Je to v podstate parkovací dom pre bicykle. Takýto projekt vznikol v Trnave. Bola tu nejaká požiadavka, nejaká objednávka na to, aby sa ľuďom pomohlo s dochádzaním na železničnú stanicu. Veľa miest a takisto Trnava riešili to, že veľa ľudí chodili na železničnú stanicu autami a samozrejme kapacita parkovísk bola značne obmedzená. A aby ľudia nahradili auta bicyklami, tak sa im snažilo mesto výzvu stretí tým, že im tu postaví vlastne niečo takéto. Nápad vznikol už v roku 2016 a k samotnej realizácii prišlo v priebehu roku 2019. Teraz vlastne máme december rok 2019 a cykloveža sa testuje a od januára by mala byť odovzdaná do používania pre verejnosť. Tak máme ešte super príležitosť položiť zo pár otázok pánovi z mestského úradu. Hneď prvá vec, čo ma napadá, je, či takéto zariadenie máme niekde inde na Slovensku, alebo v Čechách, alebo v Európskej únii. Na Slovensku je toto prvé zariadenie. A v Čechách je nejakých 16 postavených, ale v Európskej únii, neviem, či sú nejaké ďalšie, určite áno. Určite v mestách, minimálne v nejakých cyklistických krajinách, ako je Holandsko, určite takéto vieže sú. Takže na Slovensku sme v Trnave vlastne ako prvé mesto. Na Slovensku je prvá toto cykloveža. Super. Napadlo ma vlastne, keď som sa aj pozeral na tú konštrukciu, tak tam budú určite nejaké limity, čo sa týka konštrukcie veľkosti bicykla. Toto je ako vyriešené. Vo veži je celkovo 118 pozícií na uskladenie bicykla. Z toho 16 pozícií je pre detské bicykle a 102 pozícií je pre dospelé veľké bicykle, ktoré sú ale obmedzené dĺžkou, výškou a šírkou samozrejme. Dá sa vlastne prísť dopredu, aby som to nemusel riešiť, že už keď takto budem chcieť dochádzať niekam ráno do zamestnania a náhodou mi bicykl nezoberie a nebudem to môcť operatívne nejako riešiť, môžem si to prísť nejako vyskúšať dopredu? V podstate vyskúšať si to môžete hockedy, je to na vás. Do jednej minúty vám bicykel vráti stroj naspäť bezplatne. Ešte som si všimol symbol reškrtnutej kolobežky, takže dneska taký moderný trend kolobežky nepochodia. Kolobežku tam nedáte, pretože kolobežku on vyhodnotí ako veľmi krátky bicykel, pretože on vlastne zaregistruje len riaditka a potom už ten spodok nezaregistruje senzor, takže ho vráti naspäť. A ešte som si všimol vlastne v popise tej služby bolo napísané, že je tam možné odložiť si prilbu alebo nejakú vestu, to sa vlastne kam odkladá? Áno, hocikam si prilbu si môžete zapnúť na riaditka alebo dať si do košíka, aj na riaditka si môžete nechať tašky nejaké. Ešte som si všimol, že tam je veľmi dobre nastavená cenová politika, je to 10 centov na deň. Hneď ma napadlo, že možno sa nájde nejaký špekulant a bude si vyriešiť celoročné odparkovanie svojich súkromných bicyklov, čo by ho vyšlo v podstate nie veľa, 36 eur na celý rok. Je na toto nejako myslené? Toto sa mu nepodarí, takáto vec, pretože bicykel môže mať uskladnený maximálne 30 dní. Po 30 dňoch bicykel vyberieme a dáme ho do skladu na ďalšie obdobie. Keď som sa o tomto projekte dozvedel, tak som si sám dobre nevedel predstaviť, ako to bude fungovať. Ale teraz môžem povedať, že keď som si to vyskúšal na vlastnej koži, tak určite to zvládne aj možno niekto, kto nie je úplne technicky zručný. Hlavne je tu vlastne komplet všetko popísané, je tu videonávod, je to tu vlastne aj rozpísané vo všetkých tých potrebných informáciách. Takže sám som zvedavý, ako sa verejnosť zžije s takouto možnosťou a možno zanedlho budeme riešiť problém s tým, že kapacita takejto jednej cykloveže nebude stačiť a možno ich budeme mať či v Trnave alebo v nejakých iných mestách aj viacej.